Vítam vás na krčnom oddelení v Michalovciach. Ja sa volám Imrich Sobko, pochádzam z Košíc, ale už 8 rokov pracujem tu v Michalovciach na krčnom oddelení ako primár tohto oddelenia. Čím sa vlastne zaoberáme na našom oddelení? Otorinolaryngológia je medicínsky odbor, ktorý patrí medzi chirurgické odbory a zaoberá sa ochoreniami orgánov hlavy a krku, teda konkrétne sa zaoberáme ochoreniami nosa, prínosových dutín, ucha, vonkajšieho, stredného, vnútorného ucha, ochoreniami ústnej dutiny, ochoreniami nosa, hltana, hrtana, ochoreniami krku, slinných žliaz a pažeráka. Pod odborom otorinolaryngológie je foniatria, ktorá sa zaoberá poruchami sluchu, hlasu a reči. My na našom oddelení poskytujeme našim pacientom komplexné foniatrické vyšetrenia, aj čo sa týka prideľovania na sluchadiel. Otorinolaryngologické oddelenie v Michalovciach bolo zriadené v roku 1950. Vo svojich počiatkoch oddelenie malo 6 lôžok. Postupne sa oddelenie rozširovalo až na 30 lôžok a v 80. a 90. rokoch minulého storočia malo oddelenie 30 lôžok a na oddelení pracovalo 9 lekárov. V týchto časoch na oddelení sa liečilo ročne okolo 800 pacientov a vykonávalo sa ročne okolo 400 operačných výkonov na oddelení. V súčasnosti krčné oddelenie v Michalovciach má 15 lôžok a skladá sa z lôžkovej časti a ambulantnej časti. Lôžková časť je umiestnená v 12. pavilóne nemocnice. Je to už taká historická budova postavená niekedy koncom 19. storočia. Na lôžkovej časti sa nachádza operačný trakt oddelenia. To je operačná sála, zákroková miestnosť. Okrem toho tu je vyšetrovňa, kde vyšetrujeme prijímaných pacientov aj hospitalizovaných pacientov. A ďalej sú to 4 izby pre pacientov s 15 lôžkami. Ambulantná časť sa skladá z ambulancie, krčnej ambulancie a z audiometricko-foniatrickej ambulancie. V súčasnosti na oddelení pracujú 3 lekári, 2 atestovaní a 1 mladá lekárka po škole. Na oddelení ročne v súčasnosti liečíme 700 až 750 pacientov a ročne vykonávame na oddelení okolo 400 operačných výkonov. Teda podľa tejto štatistiky vyplýva, že v podstate každý druhý pacient, ktorý prichádza k nám na oddelenie, prichádza za účelom operačného riešenia. Okrem týchto operácií u hospitalizovaných pacientov sa na oddelení vykonáva okolo 1000 až 1500 menších operačných výkonov u ambulantných pacientov. Paleta našich operačných výkonov aj vďaka pomerne slušnej prístrojovej technike oddelenia je pomerne široká. Pre našich pacientov poskytujeme rôzne operácie. Čo sa týka operácie nosa, sú to operácie vonkajšieho nosa a operácie nosovej dutiny. Operácie vonkajšieho nosa sú to vlastne operácie rôznych deformít, hlavne poúrazových deformít vonkajšieho nosa, tak vlastne ide o plastické operácie nosa. Čo sa týka operácie nosovej dutiny, sú to operácie, ktoré slúžia k tomu, aby sa spriechodnili dýchacie cesty, nosové dýchacie cesty za účelom normálneho dýchania nosom. Naše pracovisko patrí medzi niektoré oddelenia východoslovenského regiónu, ktoré sa zaoberá ušnou chirurgiou. Základom úspechu našej ušnej chirurgie je dôkladná, správna a včasná diagnostika u pacientov s poruchami sluchu a s ochoreniami uší. Táto diagnostika v podstate zahŕňa podrobnú anamnézu pacienta s poruchami sluchu a dôsledné otoskopické a otomikroskopické vyšetrenie. Keď k nám príde pacient s nejakými ušnými problémami, v podstate paušálne takého pacienta vyšetrujeme pomocou operačného mikroskopu, lebo v súčasnej dobe obyčajné otoskopické vyšetrenie pomocou ušného spekula je absolútne nedostačujúce a jedine pomocou mikroskopu môžeme
zistiť a diagnostikovať rôzne príčiny poruchy sluchu. Následne nasleduje funkčná diagnostika poruchy sluchu, ktorá sa vykonáva na našom audiometrickom pracovisku. Audiometrické pracovisko je snáď najlepšie vybavené pracovisko na našom oddelení. Na tomto pracovisku sme schopní diagnostikovať akúkoľvek poruchu sluchu u ktoréhokoľvek pacienta, a to už vrátane novorodencov. Pri takto diagnostikovanej poruche sluchu môžeme sa správne postaviť k pacientovi a k jeho ďalšej liečbe. Najčastejšími výkonmi na uchu, operačnými výkonmi na uchu sú operačné výkony, ktorými riešime tzv. Sekretorickú otitídu. Ide o ušné ochorenie, ktoré postihuje prevažne deti v predškolskom veku a prejavuje sa to často bolestivosťou ucha a poruchou sluchu týchto detí. Operačný výkon spočíva v tom, že dieťa príde k nám na hospitalizáciu a operačný výkon vykonávame v celkovej anestéze pod mikroskopickou kontrolou. Narezávame blámku bubienka, odsávame sekret v stredoušnej dutine a na vyhojenie používame aplikáciu drážnej trubičky, ktorú zavádzame do blanky bubienka. Tento výkon paušálne doplňame odstránením nosovej madle pomocou endoskopickej techniky. Ďalšími operáciami na uchu, ktoré robíme, sú to sanačné a rekonštrukčné operácie ucha. Výsledky našich ušných operácií sú porovnateľné s výsledkami ušných operácií na pracoviskách, ktoré sa ušnou chirurgiou dlhodobo zaoberajú, a úspešnosť sa pohybuje okolo 80%. Tak toto je asi skrátke to, čo sa na našom oddelení robí. Ešte by som mohol spomenúť, že naše oddelenie je schopné poskytovať našim pacientom aj plastické operácie. Hlavne sa jedná o plastické operácie uší, odstávajúcich ušníc, ktoré hlavne u detí v predškolskom veku môžu veľmi psychicky traumatizovať tieto deti. No a ďalej sú to plastické operácie nosa. Takže k nám prichádzajú pacienti s rôznymi akutnými ochoreniami mimo pracovnej doby, ktoré ochorenia musíme riešiť. Niekedy sú to ťažké stavy dusenia, kedy musíme robiť nejakú tracheotómiu na uvoľnenie dýchacích ciest, a niekedy sú to také banality. Napríklad príde dieťa, ktoré si strčí nejaký cukrík do nosa, a my v podstate od 4. hodiny po obede nie sme na oddelení, sme na telefonickom spojení, a dokiaľ prídeme do nemocnice, tak to dieťa je bez problému, lebo ten cukrík sa mu v nose rozpustí. Aj k takým veciam nás tu volajú. No ale minule sme mali takú záležitosť, že prišlo dieťa, že zhrtlo krížik, tak sme dieťa dali zrengenovať a na rengeni jasne bolo vidno krížik, a to bolo presne na nejaký sviatok, myslím, Cyrila Metoda, a vtedy vlastne sme tento krížik museli z pažeráka vyťahovať endoskopicky v narkóze. Takže sú to všelijakí pacienti. Prichádzajú pacienti s rôznymi banalitami, ale aj pacienti s ťažkými stavami, ktorým sa snažíme pomôcť. Vždycky sa snažíme pomôcť, a myslím, že aj naši pacienti sú z našou prácou spokojní a radi sem prichádzajú, a vracajú sa tu aj takí pacienti, ktorí nemajú až takéto zdravotné ťažkosti, ale cítia sa tu dobre, takže majú radi náš kolektív, aj my máme radi tých našich pacientov a máme kopu priateľov medzi pacientami, však ja v podstate najviac priateľov mám z radou našich pacientov.